Vítaj v ďalšej časti nášho tréningového seriálu. Dnes sa zameriame na cvik na prsia, chest press na stroji. Uchop držadlá na úrovni hrudníka a spevni stred tela. S výdychom plynulo tlač ruky dopredu až do vystretia. V hornej pozícii na chvíľu zastav a zatni prsia. S nádychom sa pomaly vráť späť k hrudníku. Cvič kontrolovane, precízne a sústreď sa na precítenie svalu. Týmto cvikom precvičíme najmä prsný sval. Ďakujeme za sledovanie, tešíme sa na teba aj na budúce.